Vláda preto zvýši objem finančných prostriedkov a zdrojov do vedy, ale len smerom k úspešným, kvalitným tímom a pracoviskám. Vytvoríme nový systém financovania výskumu, ktorý bude transparentný a vytvorí rovnosť príležitostí pre výskumné pracoviská. Na internete už koluje petícia za záchranu slovenskej vedy, pod ktorú sa podpísalo takmer 5000 ľudí. Vláda chce na ich budovanie presunúť 118 miliónov z eurofondov určených na vedu. Slovensko je vo financovaní vedy na chvoste únie. Vedci tvrdia, že malé investície do inovácií budú znamenať nižšiu konkurencieschopnosť a to pocítime všetci na pomalom raste životnej úrovne.